sa! Smútok bieda teraz vládne. Kráľovstvo je takmer na dne. A diminishing cultural element, marionette has been truly the focus within the Pilatovas family. Kulisy, všetko si robíme. Nábytky, kostýmy, malujeme všetko, kulisy, všetko vlastne, babky. It could take a whole year to complete only one play. Each one in the family has to devote their time and creativity to the creation. It starts with the story making. Pracujeme na ďalšej, Marshall píše texty a zveršováva, veršuje. No, záležalo na tom, chceli sme spraviť dráka. Publikum si želalo dráka. Chceli dráka a rytiera. A to mi tak, nech majú radosť, spravíme im dráka. No potom trochu orešanského vína červeného už to išlo. Inšpirácia. Urobí sa stručne kostra, ako príbehu, osnova. Potom sa doplňa postupne. Vyrobia sa scény. A skúša sa to postupne. Čo je zle, sa vyhodí, niečo sa doplní. Jak príbežne? Pri hraní vlastne sa príde veľa vecí, príde sa na to, že vlastne čo nám chýba, rekvizity, čo sa vôbec... a čo je reálne, čo sa dá spraviť a čo nie. Mojím snom bolo vyrábať bábky už od detstva. Keď už mám takýto materiál, včera som už nevydržala, už som začala vyrezať. Ale strašne mi voní drevo libové. Do lipového dreva sa veľmi dobre vyrezala. Nie je ľahšie ako iné drevo. Nie je ľahšie ako ovocné drevo. Ale nie je zase až tak mäkké. Balza ako balza alebo ako smrekové drevo. Surprisingly, different parts of a puppet are made of different type of wood, so that the grain and color fit the wood for the body parts. Keď som použila farbu telovky ako tela, už by to bola škoda, že to robím z dreva, už by som to mohla odlievať z nejakej inej hmoty. Zanikla by tá krása toho materiálu. Smrek používame na tela. Smrek používame na tela, lebo je ľahký. Veľká tam máš hodne. Toto je lípa. A toto je smrek. A je lahučké, ale výrazná je tam štruktúra dreva. A na tej tvári mi to narúšalo vlastne lípové drevo. A good puppeteer can put a true-to-life puppet to good use in a play. Despite having the same passion for wooden antique restoration, Peter has chosen to learn operating puppets instead of fighting with his wife to make them. And now he has passed all his knowledge of performing marionette onto their daughter, Veronica. The talented young one has surpassed everyone in the family.
Sustaining a historical tradition is never easy, especially a demanding one. The evolution of puppets over the last hundreds of years has blossomed into cultural significance of each nation. Vlastne má to prapôvod v Indii, Vidušaka sa volal ten. A tam vlastne vzniklo bábkové divadlo v Indii. A išlo v podstate dvomi smermi. Jeden smer bol Čína, Japonsko a druhý smer bol Perzia, Arábia, Turecko. A vlastne z Turecka do Európy. Taliani hrali, boli Taliani, Angličania, Francúzi, Nemci. Ale v podstate na toto územie Česko a Slovensko to došlo zhruba po 30-ročnej vojne, polovici 17. storočia. Potom Češi, a koncom 19. storočia už to bol Jan Strážan, slovenský bábkoherec. Zavládli nám ťažké časy. Zbeleli mi z toho vlasy. Prišiel rytier z Francie. Zvrali sa strachom. With all the modern technology thriving as mad, marionette is inevitably dying down. My sme zvažovali aj bábkové divadlo, že o našu prácu nemal nikto záujem na Slovensku. Stabilné bábkové divadlá. Prečo to tak je? To už by mi zachádzali moc do takých... Pretože je dosť výtvarníkov, ktorí vyštudujú. Lebo im kto chce niečo robiť, to robí, venuje sa tomu. A kto nevie, tak ako možno to len rozpráva. Despite the unfavorable circumstance, the Pilatovas is still trying hard to maintain this tradition for their simple wishes, making children happy and learn things through the theatre. That says it all. My sa prikladíme z tej klasiky. A keď vyjdeme nakoniec s tými bábkami pred oponou, tak deti nás neregistrujú. Oni sa bavia stále s tými bábkami. To je krásne, to sa vám páči.